Ballerina cappuccina, treska dobrý bažilina. Legendárnu tresku sme potrebovali dostať k mladšímu publiku. Preto sme ju doslova zobrali tam, kde sa toto publikum nachádza. Do školy a na TikTok. Vytvorili sme postavy prefíkanej učiteľky a dvoch prefíkaných žiakov. Učiteľka a žiaci síce nemajú rovnaké názory, no jednu vec majú spoločnú. Lásku k treske. A tak sa treska stala novým hitom TikToku. Postavy si cieľovka obľúbila a bežné situácie zo školy nielen zabavia, ale aj odprezentujú produkt prirodzeným spôsobom. Sériou videí sme treske získali až 7155 nových sledovateľov, čo tiež prispelo k presiahnutiu 20 000-ového milníka na profile.